A tak som sa rozhodla po dlhom fanúšikovskom prehováraní, že napíšem 50 Shades of Grey z pohľadu Greya. A preto, aby ste vedeli, je to čiste z nežičných dôvodov. Žiadne peniaze za tým nehľadajte, samozrejme. Je to čiste kniha pre vás. Oh. Pardon? Áno? A čo ma teraz otravuje? Však robím nezičné právo na Greya. Čo? Žiadne peniaze? Ale však minimálne ak za trilógiu, nie? Toľko, taká suma. Niž? Koniec, rušíme, žiadne natáčanie, žiadna tlač, z Greya musíme vyťažiť maximum, nič žiadne také nebude, žiadne. Vítajte v Inferne na polici. 50 odtieňov zasranej šedej. Eroticko-romantická trilógia o masochistickom boháčovi a neskúsenej submisívnej študentke literatúry zožala po celom svete ohromný úspech. Na motívy kníh vznikla nielen filmová adaptácia, ale aj spodné prádlo, hračky pre dospelých a podporila sa aj zároveň predajnosť elektronických čítačiek. No a po krátkom čase prichádza na naše pulty verzia 50 odtieňov šedej z pohľadu Christiana Greya. Prečo v podstate rovnakú vec znovu recenzujeme? Because I can. A prečo autorka píše o tom istom? Dámy a páni, predstavujeme vám Greya. Príbeh sa opätovne točí okolo milionára Christiana Greya, ktorý si svojím čarom podmaní mladučkú absolventku Anastáziu Steele. Po zoznámení pri robení interviu začne Christian intenzívne stalkovať Anastáziu. Následne spolu začnú randiť a nakoniec to skončí pri založení vzťahu na ničom inom ako je sex. Kurvy, chlást a chlebičky, to sú naše koníčky. Problém číslo 1. Predstavte si, že dostanete od vydavateľa možnosť urobiť reparát, čiže napísať 50 odtieňov šedej z pohľadu Christiana Greya. Nie som síce z toho nadšená, ale tento príbeh sa dá istým spôsobom zachrániť. Napríklad by sa autorka zamerala čisto na jeho drsné detstvo, z ktorého je tak strašne traumatizovaný, potom na jeho pubertu, kde sa oboznámi s BDSM a nakoniec by sa zobrazila časť, kedy si zaobstaráva submisívne ženské. Prečo nie? Dobrý nápad, veď sa predsa nebudeme opakovať. No čo namiesto toho spraví LA Jamesová? Oné, ľaľa! Napíše taký istý príbeh. To už je predsa vyšší level kopírovať samu seba. A to nie len obsahovo, ale aj štýlovo. Fuck the book. Opakovanie tých istých naivných fráz, dookola sa opakujúci primitívny slovník a dokonca humusná kvázi psychologizácia. A napriek tomu, že dostala feedback od svojich čitateľov. Anna, čo to so mnou robíš? Anna, čo to so mnou robíš? Anna, čo to so mnou robíš? Anna... Čo to so mnou robíš? Anna, čo to so mnou robíš? Ale ešte raz povieš, Anna, čo to so mnou robíš a schytáš to. I can't. This is too much. A viete, čo je na tom najhoršie? Že keď už to skutočne začína byť zaujímavé, vidíme psychický proces Christiana pri telesnom ubližovaní Anny, keď sa skutočne dostávame k tomu, čo v tomto momente cíti, ako prežíva cudziu bolesť, vtedy to skončí. Ona odchádza s revom s tým, že sa s ním rozchádza a on to proste nechápe. Haló, práve si vyfriaskal ženskú pozadku tak, že si naňho minimálne týždeň nesadne a ty sa jej opýtaš, čo jej vlastne je? Are you insane? A teraz kontrolná otázka, súdruhovia. Predstavte si, že ste milionári, rozíde sa s vami frajerka. Čo v tejto chvíli urobíte? Čo ja viem, pôjdete na Tahiti, kúpite si vesmírnu loď, navštívite strip club, necháte sa obsýpať šteniatkami alebo vyrazíte na lov gepardov s Nicolasom Cageom. No čo namiesto toho náš Christian zrobí? Taylor, prosím ťa, dones mi lepidlo na toto lietadielko. Ďakujem. A tu si fakt nerobíme prdel, on si naozaj začne skladať lietadielko. Poďme teda už konkrétne k načatým mizerným postavám. Kniha Grey, napísaná z pohľadu Christiana, nám ponúka možnosť nahliadnúť do podnikateľského života milionára. Vidíme ho pri práci, pri športovaní a dokonca nám autorka poodkrýva temné nočné mori, založené na jeho skúsenosti z detstva. A to je asi tak všetko, čo sa netočí okolo Anny. No a po ich zoznámení sa začnú diať stále divnejšie a divnejšie veci. Christian, a.k.a. notorický stalker, si najmä zo pár jedincov na to, aby mu podali komplexnú správu o tom, kto sú Anniny rodičia, čo študuje, kde pracuje a taktiež sú do toho zaradené jej výpisy z kreditných kariet, jej zdravotná karta, proste všetko. Fuck you.
A toto ženy považujú za niečo romantické a originálne? Poďme však k Anastázii. Ako už vieme z predchádzajúcich kníh, Anastázia je mladúčka absolventka, ktorá síce je plachá a neistá, no ako zázrakom sa z nej stáva zo dňa na deň sexuálna dračica, aj napriek tomu, že je úplne neskúsená v oblasti sexu. Child poison! You stay away from the story! Ďalšia vec. Anna je študentkou literatúry. Avšak vidíte v knihe, že by nejak tou literatúrou žila? V knihe sa spomenie literatúra iba dvakrát. Raz, keď sa s Christianom bavia o jej obľúbených spisovateľoch a je to úplne rýchlo a nezáživne na študentku, ktorá sa roky venovala literatúre. A druhýkrát, keď jej Christian podaruje veľmi vzácne zväzky Hardyho prác, inak nikde nič. Nie tohto to má Hardyho, ale tohto. Keď už autorka píše, že sa jej postava venuje literatúre, tak by ju nemala mať, čo ja viem, niekde pohodenú? Napríklad napíšem, čítala knihu, keď v tom, alebo oprel si ju o knižnicu. Hoci čo, študent literatúry predsa má pri sebe knihy, aj keď nechce. Aha. A čo tak moment, keď Anna ide prvýkrát na návštevu k Christianovým rodičom a o pár chvíľ na to si to s ním začne rozdávať na rodičovskom pozemku? Chce sa mi zvracať. O to nelogickejšie je vzťah Anny a Christiana, ktorý nie je založený na vzájomnom objavovaní partnerových záujmov, rodinných vzťahov či poznávaní dobrých i zlých vlastností. A keď už sa Anna raz za čas opýta na Christianove záujmy, on odbočí alebo priamo všetko vrhne na sex. Anna, let's go for coffee. No, stay away from me, Anna. I don't want you. Get away. Come here. Go away. Ako zo začiatku dobre, ženská môže byť nejako ohúrená alfasamcom, ale potom počasie sa začne nudiť. Bod ďalší. Ó môj Bože, ona chce odo mňa kvety a srdcia a to ja jej proste nemôžem dať. A ten nový mobil, notebook, auto, drahé šaty, lety lietadlom, Hardyho práce, to vôbec nič neznamená. To sa absolútne neráta do tejto kategórie. Ďalšia vec sú vedľajšie postavy, ktoré sú absolútne na nič. Vezmime si takú kamarátku Kate či brata Eliota. Anna sa opie, je jej zle, kde je Kate? Na vydrbanom parkete, kde flirtuje s Christianovým bratom Eliotom. Eliot naopak prichádza za Christianom s tým, že si potrebuje oddychnúť od žien. A čo ako prvé urobí? Skočí do postele s Adinou najlepšou kamarátkou Kate. Ale najviac to zabíja Christianova sekretárka, ktorá vybavuje pre Annu súkromnú gynekologičku. Pán Grey, tak som vám zohnala tú gynekologičku, ale je drahá. Milionárovi povie, že pre neho je nejaká gynekologička drahá. To je ako... Ale mamička, toto bude naozaj bolieť. Štvrtý počin z pera L.A. Jamesovej s názvom Grey čitateľovi neponúka nič, čo by už nečítal v predchádzajúcich vydaniach knižnej trilógie. Slovná zásoba a štýl písania sú identicky zlé, hlavne repetitívne. Postavám či už hlavným alebo vedľajším chýba hlbší zmysel, motivácie a logika. Odporúčaná literatúra pre tento diel je hocičo iné. Naozaj čokoľvek.